vlastným pričinením ani svojou prácou, ale tým, že vykrádala tretí svet. Ale súčasná situácia, ktorú máme na Slovensku, keď som sa snažil pomenovať tie problémy, ktoré dokážeme nejakým spôsobom vidieť, pomenovať, kvantifikovať alebo kvalitatívne k ním pristupovať, je rovnako na strane menšiny, tak na strane väčšiny, rovnako na strane občanov ako na strane štátu. Je taký krásny bonmot, že na všetky zásadné problémy súčasnosti existuje jednoznačné, ľahké, lacné, rýchle a absolútne nesprávne riešenie. A to presne platí aj na otázku súžitia majority s minoritou, etnických skupín navzájom. Ten problém je komplexný a na vašu otázku nemôžem odpovedať inak, ako že tá otázka je zle postavená. Nikto nie je v podstate na vine, v podstate, aspoň teda nie som si vedomý nejakého konkrétneho jedného páchateľa alebo jedného aspektu a je o mnoho dôležitejšie pýtať sa nie, kto je na vine, ale akým spôsobom sa môžeme pohnúť do budúcnosti, čo s touto situáciou chceme robiť. A to som sa snažil povedať, že v prípade súčasnej mladej generácie rómskych detí je absolútne kľúčové, aby dostali normálne vzdelanie na normálnych školách. Aby neboli posielaní do špeciálnych škôl a špeciálne do špeciálnych segregovaných škôl. Možno hovoríte o zodpovednosti spoločnosti a diskriminácii. Tak skúsme sa na to. Prvé vzdelávanie v podstate tu nás vzniklo, také plošné vzdelávanie za Márie Terézie. No, Rakúsko, neskôr aj Rakúsko-Uhorsko, teda dúfam, že o tom sa so mnou nikto nebude hádať, že bol dokázateľne štát, kde sa diskriminovalo. Napriek tomu Slováci, Česi, Maďari, Srbi, Nemci, Rakúšania, v podstate nikto z nich nemá dnes taký problém s gramotnosťou, vzdelávaním a chudobou, alebo teda vzdelaním a chudobou ako rómske etnikum. No, ak my sme rómskemu etniku v roku 1918... Ešte toto dopoviem. Vy ste hovorili, že to je teda problém 40 a 60 rokov, podľa mňa nie. Podľa mňa to je problém viac ako 200 rokov, pretože toto plošné vzdelávanie tu nás začalo pred viac ako 200 rokov. Nie som odborník na vzdelávanie z historického hľadiska, nie som ani pedagóg, ale tá vaša analogia krýva už len na základe toho, že Česi a Slováci dostali svoj štát v roku 1918. Vy si myslíte, že štátnosť je predpokladom toho, aby bol národ vzdelaný, nebol chudobný, aby bol gramotný? No, ak by sme sa pozreli, aká bola úroveň vzdelanosti... Napríklad Lužickí Srbi, chcete tvrdiť, že Lužickí Srbi napríklad, že sú... Vôbec nič neviem o lužických Srboch, alebo že majú taký problém s chudobou, s gramotnosťou? Vôbec neviem. Vôbec netuším, kde tí ľudia žijú, ani čo sú zač, ale viem niečo málo o situácii na Slovensku, slovenskej populácie v 19. storočí a nebola veľmi rozdielna od situácie rómskej minority. Keď sa pozrieme do histórie, ako vyzerala slovenská populácia, koľko Slovákov ovládalo spisovnú slovenčinu, koľko Slovákov bolo len gramotných v 19. storočí, koľko jestvovalo slovenských kníh, koľko jestvovalo slovenských novín. Pred tou štúrovskou generáciou sa takmer ako... To boli minimálne, aj kvalitatívne, aj kvantitatívne minimálne veci, pretože tá kultúra bola potláčaná, bola tu maďarizácia, boli tu rôzne iné faktory, Slovensko bola chudobná časť, Rakúsko-Uhorska a tak ďalej a tak ďalej. Toto je absolútne ako ahistorický pohľad na situáciu. A nezdá sa vám, že toto je tiež na stereotyp, tento pohľad na Slovákov 19. storočia? Alebo je to podľa nejakými reálnymi výskumami? Máme... Že Slováci akože boli teda podľa vás a podľa týchto výskumov zaostali? Celkom určite. Viete, že Slováci sa informovali a Rómovia to nedokázali. A ako to Že Slováci sa dokázali vzdelať a sme na takéto vyspelej úrovni a Rómovia to nedokázali. Ja by som netvrdil, že sme na nejakej špeciálne vyspelej úrovni. Minimálne, keď som tu hovoril o tom, že LGBT ľudia na Slovensku do dnešného dňa nemajú v podstate žiadne práva a tento rok sa na Slovensku v Bratislave ako v poslednej krajine Európskej únie konal ako poslednej Pride, tak si nemyslím, že sme na nejakej špeciálnej úrovni. To je otázka kultúrnosti, že kde sa skôr a neskôr konal Pride? Určite to k tomu patrí. Ale to je vážne. Ja môžem nájsť katolíka, ktorý s tým rozhodne súhlasiť nebude. Môžem nájsť slavného, ktorý s tým súhlasiť
Spýtali ste sa na môj názor, tak vám odpovedám. Keď sa chcete spýtať katolíkov, tak nech sa páči, môžete. Oni radi odpovedajú, aj keď sa ich nikto nepýta. Nie je toto stereotyp podľa vás? Prosím? Nie je toto stereotyp, čo ste teraz povedali? To je môj názor. Čo sa týka tej rozdielnosti a Slovákov, ja by som nerad prechádzal do porovnávania národov, etník, štátov a toho, čo k čomu vedie. A rád by som sa vrátil k tomu, čo som povedal už predtým. Nepoznám lepšie a horšie kultúry. Ak bolo do roku 1948 pre absolútnu väčšinu rómskeho etnika ich životným štýlom kočovanie, tak je absolútne logické, že sa nevytvorili určité väzby, ako napríklad na trvalé sídla a podobne, ale neviem, akým právom by sme mali posudzovať toto, že to je menej ako naša kultúra. Kočovníctvo je aj v Mongolsku a na Sahare a neviem kde inde. A nevidím žiaden kvalitatívny rozdiel kultúrny v tom, čo patrí do slovenskej kultúry a v tom, čo patrí do tradičnej rómskej kultúry. A môžem len znova upozorniť, že ľudia, ktorí sú vykorenení takýmto zásadným spôsobom zo svojej kultúry, ako sa to stalo počas diktatúry, ktorá tu bola medzi rokmi 48 a 89, nevyhnutne musia na sebe niesť nejaké následky. A to je situácia, ktorá sa deje kdekoľvek na svete. Ak sa nejakým takým násilným spôsobom naruší kultúra, ak sú tí ľudia vysťahovaní niekam alebo podobne, tak to potom má svoje následky. Príkladov by sa našlo, čo sa týka utečeneckých dôsledkov vojen a tak ďalej. Pakistan, Bangladeš, India, Palestína, ale to by bolo na historicko-politologickú prednášku, že čo všetko sa stalo v 20. storočí a aké to malo následky. Môžem sa spýtať ešte ja vás, vy ste sa smiali, keď Peter povedal, že nepozná nikoho, kto si zničil sociálny byt. Vy poznáte? No, tak boli ste už niekedy v Prešove? Poznáte osobne niekoho, kto zničil? Osobne poznám ľudí, ktorí boli v takýchto zničených bytoch. Stačí na ľudí 9, tam je podľa mňa dosť také markantné. Ale ja sa pýtam vás, či sa osobne... Jednoducho existujú médiá, treba to bolo medializované. Poznať osobne. Ale tu bola otázka na Petra, či sa pozná s niekým, kto si zničil sociálny byt, nie? On na to odpovedal, že nie. Pán vás povedal, že nepozná také prípady, že boli zničené. Nie, ja som povedal, že nepoznám nikoho, kto si zničil sociálny byt. Tak viete, osobne to nezáleží na to, že keď osobne nepoznáte, že sa to nedieje v skutočnosti. Ja nehovorím, že sa to nedieje, ale tá otázka je ako podľa mňa úplne relevantná a teda poznáte vy, alebo je tu niekto, kto pozná priamo situáciu, že bol zničený sociálny byt človekom alebo ľuďmi ako rómskeho etnika? Určite. Osobne. Poznáš osobne? Tak ako osobne, ale prečo to musí byť osobne? Rozumiem, teraz no tak ako na základe čoho? Tak ja neviem, tak popíšme si to, že ja neviem, bol to výsledok nejakej štúdie, novinového článku, na základe čoho? On mi spomínajú napríklad prípad, kedy v Petržalke bol zničený byt, ktorý bol poskytnutý takýmto ľuďom. Ja som sa preto pýtal takým spôsobom, lebo sa chcem dostať k tomu, že čo si myslíte, že prečo to tí ľudia tak robia, čo si sa... To sme sa im pýtali, že aká je ich motivácia. No a čo si myslíte vy? No my nevieme, my sa to pýtame vás. Vy ste tvrdili, že chudoba je motiváciou ukradnúť národ. Tak sa pýtame, aká je teda motivácia. Ja si myslím, že to je tá motivácia. Preto tí ľudia proste vytrhnú radiátory, lebo ich dajú do zberu. No, lenže s silou mocou chcú získať nejaké peniaze, hoci koľko, za hoci čo. Ale tam je potom asi niekde problém možno nejakej záležitosti IQ, keď dokáže niekto vytrhnúť si radiátor, aby sa to potom to je ten problém. Možno aj taký človek nie, že by rozmýšľal, že bože, kam budem chodiť na záchod, ale že v zime bude zima, veď ja neviem, rozbijem si okná, no veď čo. Ale preto sa pýtam, či osobne poznáte, lebo podľa mňa je to dosť, to súvisí s tým, aby ste pochopili toho človeka, že prečo to urobí. Prečo, kedy je dotlačený do tej situácie, že ten radiátor vlastne dá do zberu? Že to není sranda. Toho kultúrneho správania, ako to bolo už spomínané. Nie nedostatku toho
tých materiálnych vecí, aby si zabezpečil svoj vlastný život. Ale keď tie veci tam v tej chvíli má, tak prečo ich ešte ničí? A dostane ich zadarmo. Tak Ale on trebárs nemá z čoho sa najesť. Viete, ale tým to by mal logicky dôjsť, že to ide maximálne tak na 2-3 dní a z toho zberú tie peniaze a potom už nebude mať ani ten radiátor, ani predsa financie. Tak no ale on počíta možno s tým, že nejak vyžijem. On s tým nepočíta, veď už sa mu to stalo. Už sa mu to stalo, že mal... Ale veď, a čo jak on môže taký človek, ktorý nemá, jak môže plánovať do budúcnosti niečo? Samozrejme, že funguje na tom. Tomu treba dodať tiež takú vec, že niečo také ako plánovanie budúcnosti je kultúrna záležitosť. Účtovníctvo, manipulovanie s peniazmi, zase, to sú veci,